Dámy a páni, vítajte pri 4. diele nášho podcastu a máme tu tretieho hostia, ktorým je tentoraz inžinier Peter Bakura. Vítajte u nás. Ďakujem pekne, prajem všetkým pekný deň alebo pekný podvečer a ďakujem za pozvanie. Takže táto epizóda nevznikla tak ako iná, pretože my sme si volali hosťov. Pri tejto sme spravili ale výnimku a takú, že sme napísali na náš Instagram, že akého hostia by ste chceli vidieť ďalšieho a žiaci, vy alebo diváci ste si vybrali práve pána profesora a pán profesor mi ešte aj volal ten večer, že je dojatý z toho, že práve žiaci si aj jeho vybrali ako prvého, takže ak môžem do toho vstúpiť, srdečne pozdravujem mojich milých žiakov, lesu zdar. A je mi cťou, že ste si ma vyžiadali a že môžem odpovedať na otázky našich žiakov Adama a Janka. A nielen naše otázky, ale taktiež aj otázky študentov. No, takže vy ste, podľa mňa si vás aj preto vybrali, lebo ste takí veľmi výreční, takže toto bude taká veľmi nabitá epizóda. A začneme teda otázkou, čo sa pýtali, myslím, že žiaci, že ako bolo na vojne, nejaké zážitky a tak by ste mohli porozprávať a ako to bolo s tým zranením. Vieme, že sa vám dačo stalo s prstom a ako sa to potom riešilo a ako ste to zvládli. No, tak vojenskú službu som absolvoval ako základnú vojenskú službu. Bola dvojročná, lebo ja som, nebudem všetky dôvody zdôvodňovať prečo, ale bol som na základnej vojenskej službe. Neskôr som diaľkovo dokončil vysokú školu, Technickú univerzitu vo Zvolene. Na vojne som bol vo vojenskom útvare 7368 Podbožany, takže v Českej republike. Vtedy to bolo ešte za čias Československa a bolo to v rokoch 85 až 86, 1900 teda, 85-86. Narukoval som ako tzv. Základák, priradili ma do raketometného oddielu. Boli sme taká bojová jednotka, podporná jednotka tankov. Boli tam aj protilietadlovci, chemici, ženisti, paragáni a tak. No a ja som bol vodič UAZu 469. No a pri mojej vojenskej službe som aj sa zúčastňoval aj kultúrnych akcií, pretože som bol členom hudobnej skupiny Iperit. Potom ešte Kondor a ešte som dokonca hrával aj sám folk. A mali sme také armádne súťaže umeleckej tvorivosti, kde sme sa zúčastňovali ako za náš vojenský pluk. No a stalo sa mi to, že som bol na jednom cvičení na Mimoni pri Českej Lípe, kde moje auto bolo na rote oprav techniky, bol tam nejaký pokazený motor, zadretý motor, tak ostalo auto u nás v kasárniach. No a mňa priradili k raketometom a mali sme nejaké cvičenie v teréne, to bolo v marci, ešte si pamätám, že 7. marca, bola dosť veľká zima, okolo minus 10 stupňov a mali sme takú úlohu, že za určitý časový limit nabiť a vybiť raketomet. Ten raketomet mal 32 rakiet, RM-130, bola jeho značka na autách Praga V3S. No a v podstate sme sa dostali, také 4 raketomety boli v tom poli vonku a tam bol hrad Bezdes, pamätám si taký dosť významný český hrad. A my sme tie časové normy snažili sa teda splniť čo najskôr. Ja som bol pri tom aute, pri tej Prage a odoberal som rakety, jedna vážila 25 kg. No a po dve sme ich nosili na takú celtu, nejakých 30 metrov za tú Pragu, za auto. No a môjmu kamarátovi, Slobodníkovi Rikaufovi, z Plzne sa vyšmykla tá raketa a spadla mi na ruku. Ja som nestihol, nejako som nezareagoval, spadla mi na ruku a na ľavú a pocítil som nejaký úder, bolesť, ale splnil som úlohu, rakety sme odniesli a keď som si stiahol rukavicu, tak vyzeralo to ako keď si zatnete sekerou do ruky. Bolo také dosť preťaté, dosť veľká rana, aby som nehovoril iba o tom, ale proste bol som potom s ďalšími zranenými vojakmi odvezený do nemocnice v Českej Lípe, ale tam ma nenechali. Vrátil som sa na polnú ošetrovňu a odtiaľ po 3 dňoch až do kasárny a na tej vojne sa to dosť ťažko hojí. Keby to bolo v civile, tak by to nebol taký problém. Ono sa to zdá ako banalita, maličkosť, môžem takto ukázať záber. Keď takto dám ruku, tak som to ja. Áno, to je taký poznávací znak.
je to o článok kratšie, ale je to ako taká banalita, ale ja mám s tým spojený taký silný zážitok aj hudobný, pretože keď som sa dostal do kasárny, už som mal vysoké teploty a už taký nábeh na otravu krvi, bolo to vážne, z takého malého zranenia, čo sa môže stať. Tak som bol prevezený, vlastne už bolo mi dosť zlé, tak bol som prevezený do civilnej nemocnice a v tej civilnej nemocnici mi ruku operovali a až vlastne po zápestie. Tu je taká jazva. No a vlastne tu bolo veľké riziko, že sa dostanú k nervovému rozvetveniu a ja nebudem môcť hýbať rukou. To mi vraveli tí lekári, ktorí ma operovali a ja som sa dosť ľakol, pretože som hudobník, som vlastne od malička sa tomu venujem a teraz 7 rokov navštevujete hudobnú školu a neviem, čo zrazu sa vám stane takéto niečo, tak hrozilo mi fakt, že nebudem vôbec hrať. Ale operácia sa podarila nejaký týždeň, kým sa to zahojilo, ale mám úžasný zážitok vlastne z toho v tom, že nehýbal som tou rukou, nemohol som, citlivosť tam bola v tých prstoch, ale nehýbal som rukou a posielali ma na rehabilitácie. A ja som si vyžiadal od sestričiek, ktoré tam chodili, mali nočné služby, mali sme nejaké debaty v noci a tak, spolu zabávali sme sa, ale bolo tam viac vojakov zranených, ako aj ja, ale vypýtal som si gitaru. A oni mi zohnali gitaru od internistu, nejakého šetrovateľa z chirurgického oddelenia, nie z chirurgického, z interného, keď som takto povedal, na chirurgické oddelenie a doniesli mi tú gitaru. A ja som chcel zahrať tým ľuďom, tým sestričkám a nešlo to. Ja som si gitaru položil do ruky a nemohol som hýbať prstami. A bolo to do plaču, fakt som si myslel, že to nedám. Ale 3 dní som tú gitaru takto postupne držal, snažil som sa stlačiť akord a veľmi som chcel zahrať pesničku Akordy od Karla Plíhala, Amaj a tak ďalej. Som mal veľmi rád folk, český a tramskú muziku. A nakoniec sa tie prsty pohli nejako k tej gitare a ja som pritlačil na ten akord, na A-dur, alebo A-mol, skôr som povedal, alebo ten A-maj, čo som chcel chytiť. A zrazu vyšiel z tej gitary zvuk nie úplne čistý, ale podarilo sa. A takto som cvičil a nakoniec som začal hrať. Takže vlastne miesto rehabilitácie mi pomohla gitara a keď to videl primár oddelenia chirurgického, tak najprv sa čudoval, kto tu hraje, že to nie je možné, že to je zakázané tu hrať a že ten vojín ze Slovenska hraje s tou operovanou rukou. Jo, že vážne? Tak mu to nechte mu to je super, nechte mu to. Tak som mal povolené a robil som takto zábavy každý večer, alebo proste mal som to dovolené a rozohral som sa proste s tými prstami. Hej. Takže to je okolo toho úrazu. Ten úraz bol aj dosť nebezpečný, aj keď banálny, ale taká pekná spomienka. A keď som odchádzal potom znova naspäť do kasárny, tak som všetkým sestričkám, doktorom zahral na rozlúčku. Bola to pesnička Zdal som jednou krásnej sen, ale nejak text sa mi desi zapotrošil, ja ho budem ešte hľadať, možno by som si spomenul. Ale takto som sa rozlúčil a vrátil som sa do kasárny a pokračoval som ďalej v hudbe. Takže s tým prstom je spojený aj ten hudobný zážitok. A čo sa týka vojenskej služby, bola to náročná vojenská služba, keďže sme boli bojová jednotka, my sme mali životnosť veľmi krátku, jednotka prvého sledu tanková, takže sme často chodili na cvičenia, často sme chodili do terénu. Ja, keďže som ako lesníc, mám lesnícke vzdelanie, to môžem povedať aj k tomu veľmi vhodné aj pre takéto situácie. My sme boli pripravení v teréne prežiť ako lesníci, to bol akože naozaj taký veľký prínos. No a museli sme sa naučiť prežiť v ťažkých podmienkach, v stanoch, aj strava raz bola, raz nebola. Dokonca som 3 dni bol bez jedla, nejaké doupovské pevnosti zabudli na nás a musel som si poradiť. Z dubovej kôry som robil čaj a neviem všetko možné, čo sa dalo. Oheň sme si vedeli urobiť aj z mokrého dreva, zo živice, takže prežili sme rôzne situácie. No a som rád, že som to ako prežil a že som sa mohol vrátiť potom domov, ale mám aj zlé, ale aj mnoho dobrých zážitkov a veľa priateľov z tej vojny. Aj v Čechách teda máme. Mm-hmm. Spomenuli ste kapelu Iperit. Mňa a asi aj divákov by zaujímalo, v ktorých všetkých kapelách ste to účinkovali? No, v akých kapelách? Ja som mal snahu, tak začal som hrať nejakých 9-10 rokov na gitare. Od 6 rokov som začal chodiť do hudobnej školy, ešte v Trebišove, lebo narodil som sa v Sečovciach, blízko Trebišova, tam som žil.
tak som chodil do hudobnej školy, ale tam už sme mali nejaké či spevácké zbory, alebo nejaké skupinky sme vytvárali hudobné už ako deti, tak to bolo rôzne názvy, Slniečko alebo Hviezdička, alebo takéto rôzne názvy to malo. Tak to začalo. No a potom mal som snahu, potom sme sa presťahovali do Popradu, keď som mal 14 rokov. No a tam som mal záujem hrať v skupine Tymian, to bola folková skupina. A country sa tam takisto nejako sme sa schádzali, hrali sme si tak voľne, ale nejaká skupina z toho nevznikla. Ale chodil som na trámske tábory, chodieval som na rôzne takéto akcie v country štýle a jednoducho tam som si zahral, také, hovorí sa tomu voľný country session, stretnutie rôznych hudobníkov, ktoré niekedy vznikajú veľmi zaujímavé pesničky z toho, alebo veľmi kvalitné nahrávky. No a takú kapelu, s ktorou sme niečo dokázali, už potom som založil v Ružomberku, bol spoluzakladateľ tejto skupiny a tá vznikla v roku 1995. My sme si dali dokonca aj dátum, že to bol prvý jarný deň, 21. marec, tak nejako sme sa dohodli, že sa ideme volať Korítko, to je akože starý vlak, kedy si premával na trati Ružomberok-Korytnica, teraz je tam cyklotrasa. Ako neobnovilo sa to, ale cyklotrasa je tam a to Korítko jazdí len po Bielý potok, tak dali sme si taký názov, lebo mali sme ňom pesničku, takú hymnickú, Starý vláčik. No a to bola skupina Korítko a my sme tam postupne sa vyvíjali až tak, že sme sa dotiahli na nejaké súťaže. Boli sme víťazi krajského kola country v Žabokrajkoch pri Martine. Odtiaľ sme sa nominovali na Strunobranie do Banskej Štiavnice, country rodeo Myjava, Stupavský Širák. Taký najväčší úspech bol Stupavský Širák, druhé miesto. Súťaži amatérskych country skupín. Bolo tam 24 skupín, takže to bol pekný úspech. No a takisto sme reprezentovali Slovensko na Mohelnickom dostavníku pri Olomouci. To bolo v 98. roku, 1998 a bola tam zároveň skupina Vodopad. Takže taká reprezentácia Slovenska, dá sa povedať. Potom historické mestá a obce Slovenska, Praha, Národničida. A môžem povedať, že my sme, keď sme tak rátali aj tie najmenšie vystúpenia, tak ich bolo možno 700. A to sa nám nechcelo veriť, ale za 15 rokov sme zistili, že to je možné, lebo Robo si to značil. Aj keď sme hrali dôchodcom, deťom, kdekoľvek, keď sme zahrali aj 2-krát, 3-krát v mesiaci, tak dostali sme sa dosť na vysoké číslo, čo sa týka vystúpení. Považoval som každé vystúpenie za dôležité, aj to najmenšie. Boli sme zvyknutí, keby boli 3 ľudia, hráme 3 ľuďom, ale proste je to naše vystúpenie. Takže hral som vo viacerých týchto formáciách a dokonca s kolegom sme založili, keď som pracoval v Slovenskej lesníckej spoločnosti, tak priamo v budove bol kamarát s nami zo skupiny Lotos, Laco Komár, sme sa dohodli, že si založíme nejakú folkovú formáciu, tak nazvali sme ju Bakoma, akože Bakura a Koma. Mali sme ešte záujem tam niekoho pribrať do toho, ale bol COVID, takže sa to nejako zastavilo. Ale nahrali sme si pár nahrávok, potom, neviem, rozmýšľam, niekedy to malo názov, niekedy to nemalo názov. Voľné hudobné združenie. Hrával som aj sám a keď som hrával sám, tak som išiel pod svojím menom ako Baky. Keď prišli ľudia Baky a spol, bola otvorená formácia, že kto príde, tak ho pomenujem, takže to bude Baky plus niekto ešte, hej. Sám som sa dával nakoniec, ako sa patrí. No a takže bolo toho veľa a mám krásne zážitky z tej hudby a stále ma to nejako drží. Stále mám záujem o tú hudbu a teraz aj na našej škole sa podarilo založiť skupinu Haky Baky s tým, že vymýšľali sme názov predtým na hudobnom krúžku, tak na Haku, akože to sme tak zo srandy chceli povedať. Sme účinkovali vo Vidrove v Čiernom Balogu. No a teraz sa formuje dosť slušná formácia, kvalitná, verím, že aj niečo dokážeme, hlavne na tých našich školských vystúpeniach. Takže asi takto by som k tomu povedal. Ako ste spomínali, že teda Korítko sa založil 21. marca. Áno. Viete, kto sa narodil 21. marca? Moje oco. Ja, otec? Moje oco. A k tomu sa dostávame k ďalšej otázke. Áno. A to je, že koľko rokov ste robili taxatora? Pretože viem, že ste začínali u nás na Turčeku. Áno. A práve aj so skupinou Korítko ste hrali u nás v dedine a doteraz sa
To hovorí, že to je najlepšia zábava, ako kedy bola. To sa dobre počúva. No, tak otcovi gratulujem. Nie, nevedel som, nepamätal som si, ale išiel som, prvý rok taxácie som absolvoval v Turčeku. A vlastne pri tvojom dedovi a tak, takže veľmi sa mi tam páčilo. Ja som proste nasadol na vlaku kolegovi, ktorý sa volal inžinier Krnáč. Robil som 6 rokov typologický prieskum. Teraz sa to hovorí KZSL. Učíme to teraz v Hulke. Ale KZSL sa zrušilo u nás v Ružomberku, tu aj hradocká sekcia robila a ponúkli mi, že môžem ísť do Žiliny, alebo ostať v Ružomberku, ale ísť v taxácii. A keďže už som mal skupinu v taxácii, mal som hudobnú skupinu teda. Aj dokonca som zabudol na Taxator Boys, to je zase tá lesnická hudobná skupina, taká ľudovková so Zembuchom, ktorej som účinkoval, to je významná zložka v hudbe, lebo sme hrali aj svadby a zabavy. A mali sme hostujúceho harmonikára Tonka Višinského a ďalších, takže v tomto zmysle sme pokračovali ďalej, ale ja som, čo sa týka taxácie, začal v Turčeku. A v tom Turčeku my sme tam boli až do decembra. Tam bola zima, ako teraz je sneh, tak dosť veľa snehu bolo. Ešte sme tam stále čo si riešili, aj nejaké merania holín a tak. Ale vznikla tam taká debata o tom, lebo dedo Adamov je taký hudobník, nadšenec hudobný, aj hrá, aj na akordeóne hrá, tuším aj na gitare, neviem, ale myslím, na akordeóne som videl hrať a my sme si chodili takto zahrať. Aj na posedenie sme urobili spolu, aj som tam hrával v tom Turčeku popri tej práci a vznikla taká myšlienka, že čo keby tá skupina, kde účinkujem, zahrala katarínsku zábavu v Turčeku, tak sme sa dohodli, že prídeme. No tak naši chalani prišli, chlapi, na AVI, naložená aparatúra, všetko komplet, vystúpili sme to v kultúrnom dome a bola tam veľmi priateľská, príjemná atmosféra. Ale všimol som si, že tí ľudia nás brali veľmi vážne, že proste seriózna skupina, sme sa snažili aj tak vystupovať a snažili sme sa tých ľudí zabaviť. Aj tou country hudbou máme našu slovenskú vlastnú, ktorá je málo známa, CDčko sa vydalo, nejaké demo, ale aj ľudovú pieseň sme zahrali a hlavne, že sa ľudia bavili. Cítili sme to, aj nám poďakovali, potom aj s dobrým pocitom sme išli domov a veľmi radi spomíname na tú akciu. A keď som teba, Adam, stretol tu na škole, keď som prišiel učiť a spomína, že v Turčeku stále spomínajú na nás, tak pozdravujem aj do Turčeka. A som veľmi rád, že je takáto odozva, alebo že je taká spomienka na nás, na skupinu. A taxáciu ešte som spomenul, tak ten čas, aby som naplnil otázku, 26 rokov, lebo v roku 2020 som prišiel učiť na našu školu, strednú odbornú školu lesnickú a drevárskú. Dostal som ponuku, ktorú som prijal, mal som na to rôzne dôvody, aj zdravotné, aj osobné, aj keď taxácia bolo krásne povolanie, také voľné a v prírode celý deň, celý život v podstate. Takže 26 rokov som strávil v praxi a nejako sa mi to prepája, že vlastne tá prax s tým učením, kde ja môžem mojim milým žiakom, lebo mám veľmi rád svojich žiakov a sme na takej, ako jednej lodi hovorím, spoločná krvná skupina, rozumieme si, tak snažím sa im dať všetko z tej praxe, čo som zažil, aby mohli odo mňa prevziať nejaké skúsenosti, návyky a tak ďalej, ako som to robil a aby to dokázali preniesť do praxe. Takže taxácia, veľmi som vďačný, že som tú prácu mohol robiť. Aj pozdravujem všetkých taxatorov, kolegov a kto sa chcete niečo naučiť do praxe, odporúčam niekoľko rokov tej taxácii. Určite, ako sa tvoria programy starostlivosti o les, čo to obnáša, popis porastu, orientácia v teréne, prežitie v teréne za rôznych situácií. Je to dobrá škola do života. Akurát týždňovky tam boli, že to bolo také, človek bol odlúčený od rodiny, ale tak už každá práca, čo si obnáša aj plus, aj minus, ako sa povie. No takže neviem, asi toľko by som povedal na to. Tým ste v podstate viac menej zodpovedali, že ako ste sa dostali k predmetu, ktorý vyučujete, že vyučujete vlastne veci, ktoré ste sa naučili v praxi, ale niektorí diváci možno nevedia, no teda asi väčšina divákov, ktorí nasledujú
a nie sú z tejto školy, tak nevedia, aký predmet vyučujete, tak môžete tak zhrnúť, čo učíte. No, áno, veľmi rád. Ešte by som povedal takto, že ja som sa nejako nehlásil tu na túto školu. Pracoval som tu, kolegovia majú tu kanceláriu blízko školy, tam sú teréne na začiatku. Robil som 2 roky v Hradku s našou skupinou taxačnou. Potrebovali človeka, tak som prišiel. No a potom som sa vrátil do Ružomberka. Ale bolo tu pozvanie, stalo sa to, že nejakí učitelia odišli zo školy a škola hľadala niekoho. A rozmýšľali, že najlepšie bolo niekoho z praxe, niekoho skúseného, ktorý má za sebou niečo prežité a práve do hospodárskej úpravy lesov, a to je názov toho predmetu, ktorý učím a ktorý som tých 26 rokov robil. To znamená, hospodárska úprava lesov sa hovorí, že je kráľovská lesnícka disciplína, bez nejakého sebachvály, bez nejakej chvály vôbec ako predmetu, ale hospodárska úprava lesov zahŕňa v sebe všetko. Od botaniky, zoológie, cez dendrometriu, vlastne ťažbové možnosti, prehľad o porastoch, mapovanie a tak ďalej. Takže je taký súhrn, lebo výsledkom hospodárskej úpravy lesov je program starostlivosti o les na 10 rokov, ktorý je záväzný a podľa ktorého sa robia práce v lese. Je to kontrolované štátnou správou, teda či sa dodržiavajú tie pokyny. Ja to rád vysvetľujem ľuďom aj bežne, kdekoľvek sa mi stali mnohé také prípady, že som šiel, napríklad študoval som teraz na doplnkové pedagogické štúdium vo Zvolene, aby som mal kvalifikáciu učiteľ. A zastavil som sa cestou do Ružomberka za Banskou Bystricou v kolíbe Krištof. Dal som si ako správny študent študentské jedlo, a to je cesnačka a syr. Ano. A ako som tak s chuťou. Ako som tam sedel a bol som v Zelenom, tak si ku mne prisadli takí starší manželia a začali sa ma opytovať na les. A čo sa deje v lesníctve, na medvede a tak. Tak mne veľa nebolo treba, ja rád vysvetľujem. To je zase jeden z faktorov, prečo som prišiel učiť. Ale veľmi ich to zaujímalo a prisadli si k ním ďalší ľudia. Tak mal som prednášku z ničoho nič pri tej večeri, dá sa povedať, práve o hospodárskej úprave lesov, o pestovaní lesa, o problémoch v lesníctve. A bolo to možno 3/4 hodiny, ukazoval som mapy, ukazoval som, čo som mal so sebou, aby videli. A bolo mi povedané asi toľko, že mi ďakujú veľmi pekne za tú prednášku, lebo toto oni vôbec nevedeli. A preto som veľmi rád, že teraz vychádzajú filmy, alebo sa vlastne tvoria filmy na Národnom lesníckom centre Zdravý les a ďalšie relácie, kde vystupujú lesnícki odborníci a oboznamujú ľudí s tými problémami lesníctva, v tom, ako sa hospodári, akým spôsobom to prebieha, odkedy sú lesné hospodárske plány alebo programy starostlivosti o les. Ako tá verejná mienka by sa určite priklonila na našu stranu, pokiaľ by sme takúto agitáciu robili, tak ako som to videl priamo v tej reštaurácii napríklad. Že oni nemali tušenia o tom, že sú nejaké porasty, že sú nejaké popisy, že tam je nejaký predpis. Lebo ľudia väčšinou vidia, že sama kalamita, vozí sa, rúbe sa drevo, lesníci škodia lesu podľa také verejnej mienky, robia zle, kradnú a neviem čo všetko, lebo nie sú informovaní. Teraz už tá situácia, som veľmi potešený, že tá situácia sa mení a že môžem si pozrieť takýto film. Okrem toho, že som to robil celý život. Keď som chodil po lese a popisoval som porasty, išli hubári. No jasné, opýtali sa ma, čo robím, no tak dostali prednášku. No. Išli deti s učiteľkou, že ujo, čo robíte, ujo lesník v Zelenom, no pozrite sa, a čo to máte na krku? Hovorím, výškomer, deti, chcete vedieť, ako sa merajú výšky? Jasné, ujo, chceme, tak merali sme výšky, merali sme hrúbky, ukázal som im mapu a bol som pozvaný na prednášku do školy. Hej. Takže jednoducho tí ľudia by mali skôr vnímať nás ako niečo, čo je potrebné. Lesníci, lesníctvo ako také je veľmi dôležitý odbor. Lesy majú nezastupiteľnú úlohu vo všetkých smeroch, čo sa týka aj environmentálnej, prírodnej, hospodárskej. A že my to robíme podľa nejakých zásad, ktoré sú tu už od Márie Terezie.
Tereziánsky zákon, že tu máme proste nejaký systém, hej. Slovensko prešlo rôznymi fázami, toto naše územie ešte z Rakúsko-Horska, kým sa došlo k tomu, že treba sa starať cieľavedomo o naše lesy a my sa voláme škola podľa nestora slovenského lesníctva Jozefa Dekreta Matejovia, áno, ktorý vlastne svojim životom a svojim vkladom veľmi prispel do rozvoja nášho lesníctva. Zalesňovanie, miesto sekery sa používala píla, šetrné hospodárenie, plánované hospodárenie, ale zvlášť niečo krásne, čo obdivujem a čo robím aj ja, prídem do lesa a Jozef Dekret Matejov je vždycky sňal klobúk. Ako úcta k tomu prostrediu. Môžem povedať, že som to vnútorne prežíval aj ja, až niekedy som dojatý z toho, že a keď som robil taxatora, že vošiel som do lesa, ako keby som sa uklonil vždy ako môj domov, prostredie. Hej, teraz keď idem so žiakmi do lesa, tak mám taký istý pocit teraz a snažím sa to aj vštepovať žiakom a tú úctu, aby tam neboli žiadne odpadky, aby mali úctu k tej prírode. K všetkému, čo tam patrí, aj ten hmyz, ktorý ide po tom chodníku, nepristúpim, keď nevidím, bohužiaľ, nemôžeme chodiť a stále sledovať, hej, čo sa deje okolo, ale mať na pamäti, že je to príroda, je tam život a k tomu životu by sme mali mať úctu. Takže neviem, či som odpovedal z tejto otázky tak všetko, ale to, čo som spontánne ma napadlo, a tá hospodárska oprava lesov a potom ešte ďalšie predmety sú pestovanie lesov, to je ako vypestovať sadenice, akým spôsobom sa zase dopracovať k porastu po ťažbe, nejaké metódy, potom mám náuku v lesnom prostredí, ktorú učím veľmi rád, lebo som mal z toho diplomovku. Robil som v podstate KZSL, to je komplexné zisťovanie stavu lesa niekedy, 6 rokov, lesoprojektu, lesoprojekt Žilina. A tam som sa učil tie súvislosti alebo prepojenia medzi pôdami, horninami, pôdami, rastlinkami, vegetačným stupňom, nadmorskou výškou, že nám môže tá rastlinka indikovať niečo. Ja keď sa pozriem na tú rastlinku, viem, aké som v nadmorskej výške, cca, a viem, aká je tam pôda. Ona nebude hoci kde raz. Sú určité len vápnomilné druhy, sú druhy acidofilné druhy, sú nitrofilné druhy, dusík. A podľa toho, keď sa snažíme učiť žiakov, nie je veľké kvantum. Ja som za základné učivo. Každý si môže doplniť vedomosti ešte ďalej, ale keď budem učiť vo veľkom kvante, väčšinou výsledok je taký povrchný. Takže pôjdeme si bučinové druhy, diferenciály vegetačných stupňov. Ale hlavne to, že keď ten žiak alebo ten lesník vôjde do lesa, tak si zorientuje sa, kde som, po čom chodím, čo tam je, vidím to okolo seba a vnímam to ako súvislosť. Vnímam to ako nejaký dej alebo proste nejaký, povedal by som, nejaký systém, ktorý tam je a rozumiem mu. To je dôležité. Až potom sa dá správne pristupovať k tomu lesu, hospodáriť a pristupovať tak, ako by mal lesník pristupovať. V žiadnom prípade nehádžeme odpadky. Keď prejdeme lesom, tak ja som vravel aj mojim žiakom, že ako aj z taxácie, že keď prejdem po mojej praxi taxačnej, keď prejdem porastom pol hodiny, tak som schopný napísať A4 papier, čo som videl. A takým spôsobom by sme mali, teda sa snažím aj vyučovať, aby to takto žiaci vnímali. A myslím, že tie reakcie sú dobré. My sa rozprávame v lese, už len keď vôjdeme do ňoho, že najprv po čom chodím, čo tam rastie, aký to je porast, aby sme sa vedeli orientovať, aby sme vedeli sa orientovať v mapách, áno, a vnímali ten les ako naše prirodzené, aj po ľudskej stránke, aj po pracovnej stránke prostredie, v ktorom sa cítime dobre. Takže keď sme pri tých študentoch, myslíte si, že odchádzajú odtiaľto pripravení na vysokú školu? Tak je to zložitá otázka v súčasnosti, keď tak zamyslíme, lebo som absolventom Technickej univerzity, momentálne som zase študoval, hej, aj na Katolíckej univerzite, aj na TU a ohľadom pedagogiky. Tá úroveň, keď porovnám naša a súčasnosti, je trošku iná a ja nechcem zhadzovať alebo bagatelizovať, ale dá sa mi, ako keby to šlo nejako dole. Ale viete prečo? Rozmýšľali sme na tom, že my sme ako generácia neboli tak zaťažení informáciami.
Teraz je internet, je strašne veľa tých médií, ktoré vplývajú na celý deň na nás a ako som aj upozorňoval aj povedzme v škole, mobily odložiť alebo čo, pretože je nevzlom. Ja som to apeloval na to, pretože nebuďme otrokmi niečoho. Stále tam klikať, stále niečo hľadať. A mne sa to stáva, hej. Ale to je strašne veľa informácií, ktoré žiakov blokujú. My sme sa tak viac venovali tej problematike, ktorú sme riešili v tých predmetoch, tak aj by som povedal dôslednejšie, aj logickejšie a tak ďalej. Zdá sa mi to trošku také povrchné, ináč aj keď je tam veľa techniky teraz, digitalizácie a tak ďalej. Ale čo zistujem, ja učím 4. rok, tak mám len také ako prax kratšiu, ale vidím tam či gramatické chyby a dosť veľké. V tých písomkách napríklad. Hej. Keď vyvolám žiaka, aby odpovedal, tak musím z neho ťahať. To znamená, nie zo všetkých, ale v priemere je to tak, že napríklad, keď som sa prihlásil, že idem odpovedať, moja generácia, mám 60 rokov, ročník 1963, gymnázium Poprad som absolvoval, ale my keď sme sa prihlásili, tak sme odpovedali, ako plynule. Tam učiteľ si vypočul, položil pár otázok. Teraz sa mi prihlási žiak a musím ho ťahať z neho vedomosti. Hej, takže nejaký spôsob, toto by som rád zmenil a už som aj keď som začal rozprávať so žiakmi. Druhá vec, štábna kultúra. Štábna kultúra je niečo také, tak sa to u nás volalo, že odovzdávam niečo z ruky, tak nech to vyzerá. Nech to má nejakú formu, nech to má pekné písmo. Aj keď neviem pekne písať, ale aspoň tú obálku. Usporiadanie dokumentov. A pamätám si aj škola, keď som ja chodil do školy, keď mi chýbala 1-2 strany, tak mi bolo povedané, že som nesplnil úlohu. Nedal si chýbať, to není kompletná úloha, ktorú si mal odozdať. Takže trvalo sa na to, mi to vrátili, proste, lebo som dostal zlú známku. Takže jednoducho snažím sa nejako do tých starších čas vrátiť a trošku to nejakým spôsobom otočiť tú situáciu, aspoň na tých predmetoch, kde učím, aby tí žiaci reprezentovali svojim dielom už sami seba. To je obraz, keď niečo žiak odovzdá a nie je to kvalitné, a je to hoci ako napísané, tak ten dojem je zlý. A keď takýmto spôsobom sa budú správať v praxi, tak ten zamestnávateľ sa bude na tých aj tak dívať. Takže dochvíľnosť, presnosť a kvalita. Na vysokej škole je kvantum materiálov. Bolo mi povedané mnohokrát na vyučovaní, že dávam veľa, alebo že toho je veľa, že koľko materiálov som poslal, čo všetko chcem. Nie, práve ja chcem základné učivo. Ja som robil aj takú prácu na DPŠ, ale sa mi to veľmi páči. Kostra, základné učivo. A ja keď vám dám ako žiakom 5 strán materiálu, tak vyťahnite tú kostru. Nič viac nechcem. Vy napíšete napríklad 5-6 vied z tých 5 strán a tam zistím, či ste to pochopili. Takže niekto nemôže povedať, že teraz musí napísať celú stranu na písomke, lebo som dal ja 5 strán. Hej. Ale viem jednu vec, že keď dám takéto množstvo materiálu, že je tam obsiahnuté všetko, čo je potrebné. Hej. A na vysokej škole sa študuje týmto spôsobom. Že pokiaľ sa to nenaučíme na strednej, ktorá už musí byť o nejaký stupeň vyššia od základnej školy, pretože na základnej škole sú dosť veľké problémy, tá úroveň šla dole, bohužiaľ, môj syn ešte chodí na základnú školu, tak viem, ako to je tam. A súvislá odpoveď, logické myslenie, kvalita, písmo, gramatika a takéto veci. Môžem povedať, že to ťažké, ja som vravel aj mojim, až pôjdete na vysokú školu, budete mať prednášky. Na tých prednáškach profesor alebo docentka popíšu celú tabulu. Tam sa nebude nikto s vami extra hrať, nebude mať čas. Oni vám dajú kvantum vedomostí a vy si potrebujete vyfiltrovať ten základ. A oni tiež pri tých odpovediach nechcú takéto rozsiahle odpovede, takže sú žiaci u nás lepší, samozrejme ako všade jednotkári a kvalitní. Áno, je určité percento žiakov, keby som mal percentuálne vyjadriť, tak ja z môjho pohľadu na vysokú školu 15%, 20%. Spĺňa kritériá, kde si viem predstaviť, že majú šancu. Ostatní sa budú trápiť. Áno? A budú s odretými ušami prechádzať, pokiaľ nezmenia myslenie. Áno? Takže keď ja na svoju obhajobu, nikto ma zase veľmi nekritizuje, to nie. Ja tvrdím stále mojim žiakom,
musíte byť vyššie ako na základnej škole a tí, ktorí chcete ísť na vysokú školu, sa musíte pripraviť na veľké kvantum učiva. A ja vám ho ešte nedávam. Ako také, hej. Čo sa týka písomiek, to isté, aby tam bolo obsiahnuté to základné učivo, prečo odpovedáte 10 vetami, keď sa dá 3? A v tých 3 vetách je trefne napísané presne, čo by som chcel počuť. Hej? Takže tá príprava, nemyslím si, že je celkom dostatočná, ale situácia v tomto štáte je taká momentálne so školstvom, že jednoducho tí žiaci tam sa dostanú, prejdú tam. My keď sme šli študovať niekedy, tak 1:6. Každého 6. prijali. Musel som mať samé jednotky skoro, aby som sa dostal aj na lesnícku fakultu. Hej. Tvrdé prijímacie pohovory, tam keby som písal tvrdé meké, hoci ako tak ani mi zahodia tú písomku a sa nikto nebude baviť. Hej. Ale jednoducho bola tvrdá selekcia, lebo bolo veľa študentov. Teraz je menej, tak aj tá kvalita tak vyzerá. Tak to by som povedal. Takže moja odpoveď je taká nie celkom. Povedal by som tak, keby som povedal 20%, už 20%, dajme tomu, si viem predstaviť, že to bude fungovať. Potom nejaké percento ďalších, ktorí sa ešte dokážu zmobilizovať a potom budú ďalší, ktorí sa budú trápiť. Možno tú školu skončia, lebo tiež vysoké školy berú tých študentov vo veľkom niekedy. Lebo my sme žiaci, podľa toho, ako som chodil na DPŠ a študenti sú na vysokej škole. Tak sa to volá priamo akože názov pre študenta alebo žiaka. Takže tie moje poznatky, ktoré mám z praxe, alebo ktoré som získal pri štúdiu DPS, snažím sa to tam niesť. Aby som vás pripravil. Ja hovorím aj tým žiakom, ktorí chcete ísť na vysokú školu, tak sa mi ozvú, dvihnú ruku, ja, dobre. Tak učte sa, robte, ako vám hovorím. Niektorí povedia, my nechceme ísť na lesnícku. Nám to nebude treba. Dobre, ale ja mám na to jednu odpoveď. Ale vysvedčenie budeš mať, že si lesník. A na to vysvedčenie si musíš zaslúžiť. Takže nie je možné, aby niekto dostal vysvedčenie lesník a nevie pomerať drevo. Alebo nevie pomenovať dreviny. Už aj také sme videli na matúri, že niekto nevie ani drevinu pomenovať. Takže si nezaslúži potom to vysvedčenie. Hej? A už to je ale taký prvý pokus, aby som povedal, tam sa ukáže, keď dokážem jedno naštudovať, povedzme lesníctvo, tak viem aj iné naštudovať. Toto si dám teraz, odložím stranou, dobre, už sa tomu nejdem venovať, ale viem, že to niečo mi dalo, že som ako lesník získal nejaké vedomosti a skúsenosti, ale budem sa venovať niečomu, nejakému inému zameraniu, ale budem postupovať takisto. Takže nazbieram si skúsenosti z nového predmetu v takej istej kvalite. A to je dôležité si uvedomiť. Takže myslím, že každý z nás učiteľov na tejto škole sa snaží, aby tí žiaci naozaj vedeli, tam je dôležité aj motivácia, akým spôsobom venujú to pozornosť žiakov, aká je. A hlavne ja stále tvrdím, že výber základného učiva, čo je tá kostra toho predmetu. Hovorím príklad, keď mám nechcem fakt už veľa preháňať z mojej odpovedi, ale konkrétny príklad. Máme, na čo sa učíme rastlinky v lese. Alebo tá fytocenológia. Aby sme pochopili súvislosti. Ja sa na rastlinku dívam nie, že sa nejako volá, kopytník európsky, Asarum europeum, ale že mi indikuje buk. Mercurialis plenis nie je len bučina, ale aj nitrofil. Ja vidím prepojenie. A na základe tých lesných typov, ktoré vzniknú a porastových typov je hospodársky súbor lesných typov, to je prevádzkový súbor a to je prepojené čo ďalej s tou horou. Takže tie prvotné základné predmety sú na to, aby sme my poznali toto a potom to vedeli prepojiť. Takže asi takto. To je taký príklad, aby nejaké prepojenia aj medzipredmetové vzťahy sú dôležité. Takže takto. A keď sa vrátime ešte ku tej taxácii, tak za 26 rokov vy ste mali určite nejaké aj zážitky. Porozprávate nám nejaké? No, áno, určite zážitkov bolo, hlavne konkrétne, neviem, či by som teraz menoval, ale my sme prešli skoro celé severné Slovensko a taký južný okraj bol Zvolen, Bystrica, Žiar nad Hronom, potom povedzme Handlová, Prievidza, tak nejaký východ, Gelnica, Prakovce. Tie zážitky boli vždy v tom, že človek príde do nového prostredia a v tom prostredí sa zoznámi s tými ľuďmi
Získa veľa priateľov, kamarátov a získa poznatky o ďalších vzorkách porastov, o tom, ako tam ľudia žijú a tak ďalej. A vždycky väčšinou sa aj nejaké stretnutia tam vždy robili zoznamovacie, my sme tam aj hrali hudbu, bolo veselo, mali sme zážitok z toho všetkého a spomíname na každú jednu taxáciu, každý rok mám nafotené a vždycky bude nejaký ten gulášik, nejaká tá hudba, nejaké zážitky v lese, aj s medveďmi sme mali zážitky, aj sa týka auta, nejaké problémy, keď sa dostali na nejaké miesto. Potom tí ľudia, s ktorými sme sa stretli, áno, tí nás tiež obohatili o svoje zážitky, svoje skúsenosti. Takže taxácia sa vravelo, že nerobila sa za veľa peňazí, ale aspoň bola sranda. Mali sme taký voľný život, taký spätý s prírodou a s tými ľuďmi. Takže nejako by som nevypichoval konkrétny zážitok, ale dosť bolo takých hudobných, tých mám najviac. Nejaké svadby, oslavy, zážitky a tak. No a už ste nám teda prosprávali, ako ste dostali k predmetu, ktorý by ste chceli učiť. A teda ja to beriem tak, že tá húľka, to je taký ten predmet, čo máte z praxe, takže to sú tie informácie, ktoré veľmi radi podávate, ale ktorý predmet by ste nechceli učiť? Ktorý je taký najviac, že určite nie? No, dobre, odpoviem na túto otázku. Učím to, čo chcem učiť, to je dobre. Dostal som proste predmety, ktoré učiť chcem. To znamená aj hospodárskú právo lesov, aj pestovanie, aj náuku o lesnom prostredí. K čomu som mal vždy ďalej celý život bola ekonomika a technika. Techniku som vnímal ako takú nutnosť, aby som ovládal tie základné veci. To som neignoroval, lebo viem, že boli lesné stavby, lesné cesty, ťažba, mechanizmy, potom ekonomické prepočty, rôzne optimalizačné úlohy a tak. K tomu som veľmi vzťah nemal. Ale ani nemám doteraz, ale bral som to ako súčasť, že nemôžem to ignorovať. Napríklad robím aj odborného lesného hospodára. Nemôžem ignorovať tieto veci. Musím prepočítavať aj tú ekonomiku, ale najradšej robím tú odbornú prácu. Čo sa týka starostlivosti o les, pestovanie a tak ďalej. Tak čo by som ešte mohol relatívne učiť? Povedzme ochrana lesa, z toho mám štátnicu, baví ma botanika. Zoológia tiež, ale trošku menej ako tá botanika, tej sa venujem ako fytocenológ. Takže až by bolo potrebné na škole aj z týchto predmetov si by som vedel sa prispôsobiť. Čiže ako ten technický predmet by sme mohli zariadiť stroje a zariadenia? Napríklad, hej. Nie som na to odborník. Chodil som na gymnáziu, sme mali kedysi v Poprade tzv. Bloky, lebo uvažovalo sa, že gymnazista nemá žiadnu odbornosť. Ako nedostáva vysvedčenie žiadnej odbornosti. Tak vymyslela sa deskriptívna geometria, strojníctvo, stavebníctvo, latinčina dokonca, všetko možné bolo. A ja som sa prihlásil na latinčinu a s tým, že som vedel, že idem na lesnickú školu. A vyviedol ma zástupca náš, pán Durbák, akože v Poprade z omylu, mi povedal, Bakura, ale ty ideš robiť s traktormi, ty ideš robiť s lanovkami, ty ideš robiť s motorovými pilami, na čo tebe je latinčina? A je, že vážne, no lebo som si to prepojil s rastlinami. Ale to nie je podstatné, lebo latinský názov rastlinky tam nie je ten podstatný. Aj keď nás učili v latinčine, ja mnoho slovenské neviem, musím si pozrieť. Ja latinsky viem, to sypem, ale toto nie. Ale to prepojenie s tou technikou, lesníctvo je dôležité s hospodárstvom. Takže, ale učil by som možno aj to, keby bolo nutné, ale radšej by som to čo ma viac baví, riešil. Tak nejako. Jasné. A keď sme sa teda dozvedeli, ako ste dostali k tomu, že tu učíte, ešte by som sa rád opýtal, ako ste dostali celkovo k lesníctvu, že kedy ste sa rozhodli, že teraz idem na lesníctvo? Áno, to je zaujímavá otázka, pretože som vyrástal v učiteľskej rodine. Otec, mama. Otec bol dokonca riaditeľom základnej školy a jeho vlastne aprobácia alebo nejaké predmetové vybavenie bolo, že učil dejepis, učil občiansku náuku a učil hudobnú náuku napríklad. A mal slovenčinu, slovenský jazyk, to som zabudol, to bolo dôležité. A mama, tá bola zase 1-4, ten prvý stupeň základných škôl, tak ja som to videl celý život. Ale nechcel som to robiť
pretože ako dieťa som trošku trpel tým, že vychovávali nás slušne a striktne, stále nás napomínali, presne takto vyškatulkované všetko, ako učiteľia muselo byť, čo sa nám niekedy nepáčilo, ako ja mám ešte sestru. Ale hlavne to, že nemali čas. A teraz to cítim aj ja, keď som začal učiť, že tiež v tej rodine nemám sa čas toľko venovať. Prišli domov, trošku nervózni zo školy, mali toho dosť, nechceli sa veľmi potom baviť, hej, mali toho naozaj dosť a potom prípravy a tak ďalej. A ja som prišiel a otec, prepáč, teraz nemám čas, mama to isté. Takže jednoducho som si povedal, nie, ja toto robiť nechcem, ale rodičia vo mne videli učiteľa od malička. To akože stále videli a otec mi ešte hovoril, pamätaj si, ešte budeš učiť v živote. A dokonca na Lesníckej, keď mi si učil, tak si pamätám, že v 2010 otec umrel a že sa to splnilo, on by bol veľmi rád. No. Toto som videl doma, ale ja som mal také záujmy, akože chémia ma bavila. Chcel som ísť na chemicko-technologickú, chodil som na chemické olympiády napríklad, na to bavili tie pokusy rôzne, hej. Potom aj hudba ako taká. Nevedel som, hej, či sa idem orientovať hudobne alebo nie. Rodičia boli aj hudobníci, otec dirigent, huslisti a tak, takže viedli ma aj k tomu, ale ja som ako mal dosť široký záber, ja som znamení blížencov, takže sa hovoril, že to sú také povahy, kde všetko ich baví, len dotiahnuť je problém dokonca, tak som mal veľmi široký záber záujmov. A na gymnáziu v tom 3. 4. ročníku na mňa silno zapôsobil návšteva rodnej obce mojej mamy Vlachovo pri Dobšinej na Gemery. A tam bol ujo, vlastne maminej sestry manžel, ktorý sa venoval polovníctvu a bol lesník. A ja som prišiel k nemu, ukázal mi trofeje, ukázal mi knihy, začal som s ním chodiť na polovačky, učil ma o tom lese a ja som tak vtedy nastal a povedal mi, že Peter, vidím, že ťa to baví, tak choď jedine Lesnická Zvolen. No a ja som potom prišiel a zrazu som povedal, že Lesnická Zvolen, čo ako naši nemali ťažšie, lebo chceli niečo iné, ako pedagogiku a filozofiu. Ale prečo Lesnická Zvolen, ja som to vysvetlil, hej, pohyb v prírode, tie závislosti, vzťahy, súvislosti teda v prírode, čítal som rád aj knihy na tú tému. Tak v tom 3. a 4. ročníku gymnázia som sa rozhodol ísť na lesnickú fakultu. Tak, takže takto ste sa dostali k lesníctvu, potom k učeniu a teraz teda okrem učenia máme tu, to by sme zabili 2 otázky jednou ranou, pretože je tu otázka, že čo okrem učenia robíte ako prácu a potom je tu, čo robíte vo voľnom čase. Dobre, tak ideme na tú prácu. Ale ja som ešte popri taxácii začal rozmýšľať, ako aj trošku príjem zvýšiť. Bolo treba trošku nejako porozmýšľať, kde ešte, lebo aj tie platy neboli nejaké vysoké, aby som povedal, chceli sme si určité veci dovoliť naviac, tak ale išlo tam hlavne aj o to odborné prepojenie, aj nejaký príjem ešte do rodiny. Tak odborný lesný hospodár po vlastne vykonaní skúšok, aby som bol kompetentný to robiť, stal som osvedčenia, tak som si hľadal pracovnú príležitosť. Nakoniec sa podarilo uspieť v Liptovskej osade na Urbáre a potom neskôr na Urbár a pozemkové spoločenstvo Nolčovo, UAPP z Nolčovo, tak tam o 5 rokov nejako neskôr. No a robil som to tak aj z profesného záujmu, sa mi to prepájalo s taxáciou a uspel som aj na konkurzoch kvôli tomu, že keď som prišiel na konkurs, že videli, že mám nejaký prehľad, že mám prepojenie na ten program starostlivosti o les, že viem, čo tam treba k tomu vykonať a akým spôsobom sa hospodári. A pamätám, že ako som vravel raz, to bolo ešte v Nolčove, vyjadrili takú spokojnosť po pár rokoch, ja sa nechcem chváliť, len hovorím súvislosť. Ja som im povedal, až ste spokojní, tak ma neohrozujte a počúvajte, čo vám hovorím, rešpektujte, musíte mi povedať každý váš zámer, čo chcete robiť a ja vám z hľadiska odborného poviem, dá sa, nedá sa, alebo čo to obnáša. Väčšinou na tých urbároch dosť svojvoľne niektoré veci sa riešia a to potom sú problémy. Ako s tým. Tam je potrebné získať si vzťah, pochopili sme sa, dostali sme sa na rovnakú voľnovú dĺžku, volajú, pýtajú sa, riešime, prídem pozrieť, urobíme, čo treba. A je to v súlade so zákonmi, je to v súlade s vyhláškami. No a tam sa prepája vlastne, ako by som povedal, taxátor sám robí program starostlivosti o les.
vytvára celý ten plán tej činnosti, ale nerobí v praxi mnohokrát. Ja som sa stal iný taxátor, keď som začal robiť odborného lesného hospodára. Lebo som sa dostal do prevádzky, do praxe. Hej? A tým pádom som menil aj dosť pohľad. Keď som ja napríklad robil program starostlivosti o les v teréne, raz mi povedal Oskar Malovecký, inžinier Malovecký, kontrolór, môj priateľ z Popradu, no čo by si robil ako OLH na tom mieste s tým porastom. A vtedy som si uvedomil, ale veď ja robím v praxi. Tak dám taký pokyn, ktorý by som dal ja, keby som ja bol lesný hospodár tam. A tým pádom sa aj kvalita tých plánov z mojej strany aspoň zlepšila. Vedel som si predstaviť, čo sa stane, keď ja napíšem nejaký pokyn. Hej? Keď poviem, že príde mladý taxátor, ktorý nastúpi k taxácii, tak nemá tú skúsenosť. Vidíme potom napísané také určité veci, že tiež skrútim hlavou, že to sa dá, to sa nedá spraviť, alebo ten popis. Takže to prepojenie bolo vynikajúce. No a už som odišiel z taxácie, prišiel som učiť, ale zatiaľ ma tam chcú v tých subjektoch, robím, kým vládzem ešte nejakým spôsobom. Už mi aj pomáhajú mladší v tom teréne, keďže už zdravotne trošku nevládzem, mám problém, tak sme si nejak podelíme, pošlem mladých, mi to prejdú, hej, rýchlejšie, dostanem informáciu, jak zase poučím odborne. No, takže dá sa to aj takto kombinovať a už som sa aj rozprával s nimi, že by som aj skončil a ešte nie, ešte vydržia stále nejako, aj svojím spôsobom mi to bolo aj ľúto. Od 2008. poznám to územie, mám všetko o tom území a len tak sa toho vzdať nejako, tam mi nejde ani tak od ten príjem. Není prvorady, že by som ja išiel po nejakej výplate odtiaľ, ale je tam aj vzťah. Aj s tými ľuďom, aj k tomu prostrediu. Pamätám si ešte, len stručne poviem, tie valné zhromaždenia, keď som nastúpil a keď ľudia tam vykrikovali a videl som, že nerozumejú problému a povedal som, teraz tam prosím, nechajte trošku rozprávať. Tam už som použil pedagogiku, že som premietal na stenu porasty, ukázal som im, čo je urbár, ako sú porasty. Potom hrubé sa hlava, nehlava mi bolo povedané, nie je to tak. Zobral som pekne, ešte LHP bolo niekedy, dvihol som takto nad hlavu, hlava, vážený. Ja nemôžem robiť nič iné, než v tejto knihe napísané. Pretože by som sa dostal do rozporu so zákonom. A oni tam je nejaká kniha? Sa ma pýtali tí ľudia. Hej? A keď som im to vysvetlil, tak prestali problémy. Prídeme na urbár, je tam valné zhromaždenia, všetci už počúvajú, vedia, sú v obraze, každý sa môže spýtať, ešte aj tá opozícia, ktorá je v každom urbáre. Keď ma zavolá, tak prídem za nimi a vysvetlím. Takže nehovorím, to je také prepojenie medzi tou praxou, keď reálne musím niečo vraviť. A poviem ešte jedno, keď som vyznačoval môj prvý poraz v Liptovskej osade Maleniak, to bola 317, si pamätám doteraz, hej. A s takou úctou, ja som nikdy predtým nevyznačil ťažbu, že ja som vlastne vyriekol ortiel nad tým porastom, ktorý má 100 rokov, ešte som nežil, keď ho vysadili a zrazu príde Bakura OLH a dá tam pokyn na ťažbu. Tak som to 5-krát prešiel. Ešte naozaj to je dobré, ešte som si to vyrovnal, hej, všetko, no bohužiaľ je to hospodársky les, je potrebné ho vyťažiť, už tam boli aj sucháre nejaké, už ten smrek čistý tam bol väčšinou, hej. Tak ten pocit zodpovednosti, že dávam ja pokyn na, nie že likvidáciu, na vyťaženie určitého množstva toho dreva, nejaké tie rúbaniská vzniknú a tak, hej. Takže je to dosť veľká zodpovednosť a ten rukopis je vidno. Ja vidím teraz po tých rokoch, ako to vyzerá, ja si pozriem tie moje pásy, ako či som to rovno, či som to dobre vyznačil, aký tam bol osoch z toho, či sme to dobre zalesnili, či tá mladina vyzerá k svetu a zmiešané porasty pestujeme teraz a tak. Takže má to OLH malo určite veľký význam a má stále pre mňa. A dokonca ešte teraz aj v tom učiteľstve, že žiaci sa ma niečo pýtajú, viem z praxe povedať, ako sa rieši nejaký problém. Dobre, takže teda okrem toho, že učíte na škole, ešte robíte OLH-ka a vo voľnom čase, okrem tej hudby, ešte nejaké zaujímavé aktivity? No, voľný čas sa snažím maximálne venovať rodine. Tam už ja by som vedel vymýšľať všetko možné, ako ešte stále, hej, ale tam sú vždy priority. Sa hovorí, že v živote človeka je najdôležitejšie zdravie,
potom rodina a potom ostatné veci, lebo keď kto má rodinu, lebo chorý človek nemôže nič robiť. Ako sa vravelo, že keď sme leteli letecky do Bulharska, bolo nám povedané, že keď by došlo k nejakému problému, tak masku s kyslíkom si musím dať najskôr ja. A ja som si na to spomenul. Nie, ja by som dal, normálne by človek povedal, že dám to svojmu dieťaťu. Ale to dieťa ma nezachráni. Lebo to nevie. Takže najprv musím ja byť ten, ktorý bude mať tú schopnosť pomáhať. Takže dám si masku a potom môžem riešiť. Takže takisto je najprv zdravie, sa treba, aby človek bol funkčný, aby vedel sa postarať. A potom rodina, ktorá je zázemím a dáva základ a aký by som povedal, ja to postavím prístav, mám sa kde vrátiť, kde ma vítá usmievá manželka so synom vždycky, ocko už si konečne doma, ideme sa porozprávať, ideme niečo spolu riešiť. Zaslúžia si, aby som venoval sa im v tom čase. Takže ideme na prechádzku, niekde ideme si zaplávať, povedzme, ideme niekde za kultúrou, my sme prešli nejaké hrady, zámky, nejaké kultúrne podujatia, povedzme aj do lesa, Alex môj veľmi chce tieto veci riešiť. No a sme spolu a tešíme sa z toho. Tak to je také gro. Sem tam si zahrám, sem tam sa stretne naša skupina Korytko, dvakrát za rok možno a pôjdem, zahrám si. Niekedy mám čas venovať aj nejakým známym priateľom svoj čas, ale to, že dochádzam do Hrádku 80 km plus, hej, do Ružomberok, je to dosť, kým prídem, potom to je urbár samozrejme a potom, že už prídem po tme a ešte prípravy, že fakt toho času je málo. Ale povedal by som ešte toľko, že to, že som prišiel učiť, ja veľmi ďakujem za pozvanie, aj pánovi riaditeľovi, zastupcovi ešte vtedy a všetkým, že aj to miesto, že bolo voľné, že hľadali a že nakoniec som sa rozhodol. Prekonal som ťažké obdobie, keď som nemal prípravy, nemal som sa o čo oprieť. Niekto mi dal, niekto mi nepomohol, niekto mi pomohol. Hej, boli rôzne situácie. Musel som si to všetko vytvoriť, študovať 4 semestre na vysokej škole ešte v mojom veku. K tomu rodina, rôzne problémy, ale že sa mi poskytli takú krásnu naozaj možnosť tie môj produktívny vek alebo produktívne obdobie ukončiť učiteľstvom. Keď si predstavíte, že nabalíte na seba nejakú prax, nejaké skúsenosti a že vám tu možnosť niekto dá. Ano? Tak toto je naozaj, keby sa mi podarilo vydržať do konca aj ten vzťah, ktorý so žiakmi máme, vynikajúci, tak ja vám poviem jedno, idem domov, aj teraz už je tma, som autom, ale sadnem do auta, unavený, ale spokojný, že som niečo dal. A to je takéto kredo, by som povedal, ďakujem za túto možnosť a dúfam, že to bude fungovať aj ďalej. Tak, s touto krásnou myšlienkou to myslím, že môžeme ukončiť, Adam. Myslím si, že hej. Tak, teda ďakujeme, že ste si pozreli aj 4. epizódu Leska z podcastu a vidíme sa pri ďalšom diele. Lesu zdar. Zdar. Lesu zdar a pekný večer. Tak dovoľte, aby som vám zahral pesničku Tulácké sny, ktorá je z autorskej dielne skupiny Korytko, Ružomberok a ku ktorej mám taký najbližší vzťah a vystihuje aj tak môj vzťah k prírode a k lesu. Tak budú to Tulácké sny, pesnička, ktorou sme vystupovali aj na súťažiach a rôznych akciách skupiny Korytko. Kráčam v stopách tulákov, kroky ich vedú za diaľkou, prírodou čarovnou. V batohu nesú svoje sny a kus dobrej nálady s príjemnou pohodou. Večer hrejú pri vatre spomienky túžby privriate a piesne clivé zasedejú. Keď vládne noc pod hviezdami a les šumí nad nami, vietor skladá tížko z tónov
Po cestách tuláckých chcem kráčať zas, kus modrej oblohy vždy nájsť a dýchať život z plných síl, keď radosť mám. Len na chvíľu zastaviť čas, hľadať to skryté, čo je v nás. S nádejou dúfam, že sa nezmení, že nie som sám. Rané zore slnko rozpáli, vie, že sme si snívali tulácké sny o šťastí. Prívetivo nás pohľadí, keď upierame pohľady za obzor, kde si opäť do diaľky. Ostáva nám ďalej ísť, zbaliť náladu a sny a odchádzať s túžbou po vetrí. Kráčať v stopách tulákov s batohom želaní a snov, opojený prírodou čarovnou. Po cestách tuláckých chcem kráčať zas, kus modrej oblohy vždy nájsť a dýchať život z plných síl, keď radosť mám. Len na chvíľu zastaviť čas, hľadať to skryté, čo je v nás. S nádejou dúfam, že sa nezmením, že nie som sám. Tak ahoj, ale sú zdar.